Snívali ste niekedy o tom, že prídete do svojej záhrady a otrhnete si tú najsladšiu, slnkom zaliatú paradajku priamo z kríka? A namiesto toho ste na konci leta stáli nad smutnými, žltnúcimi rastlinami bez jediného plodu? Ak áno, rozhodne v tom nie ste sami. Dnes sa pozrieme na 7 fatálnych chýb pri výsadbe paradajok. Sú to chyby, ktoré zničia vašu úrodu ešte predtým, ako vôbec dostane šancu vyrásť. Možno si teraz hovoríte, že sadenie je predsa jednoduché. Vykopete jamu, vložíte rastlinu a hotovo. Ale čo ak vám poviem, že práve v týchto prvých minútach rozhodujete o tom, či budete mať v lete plné košíky úrody, alebo len kopec frustrácie? Pripravte sa, pretože dnes vyvrátime niekoľko veľmi starých záhradkárskych mýtov. Ukážeme si tajomstvá, vďaka ktorým budú vaše paradajky silné, zdravé a doslova obsypané plodmi. Ak chcete vedieť, ktorá bežná zvyklosť vaše rastliny v skutočnosti potichu zabíja, určite pozerajte až do konca. Aby sme vôbec pochopili, prečo sú tieto chyby také zničujúce, musíme sa na chvíľu pozrieť do minulosti. Paradajky, ako ich poznáme dnes, pochádzajú z horúcich a slnečných oblastí Južnej Ameriky. Divoké odrody tam rástli v podmienkach, ktoré sa diametrálne líšia od našich jarných záhrad. Boli zvyknuté na teplo, špecifickú vlhkosť a dlhé slnečné dni. Keď sme si tieto teplomilné rastliny priniesli do našich o niečo chladnejších končín, museli sme sa naučiť prispôsobiť sa ich potrebám. Bohužiaľ, počas generácií sa medzi záhradkármi rozšírilo množstvo zaručených rád a postupov, ktoré sa dedia z otca na syna. Problém je v tom, že mnohé z týchto starých postupov sú v skutočnosti pre moderné a vyšľachtené odrody paradajok vyslovene škodlivé. Rastlina paradajky je neuveriteľne inteligentný živý organizmus. Dokáže reagovať na každý jeden dotyk, na každý stupeň teploty a na každú kvapku vody. Ak pochopíme, ako funguje jej koreňový systém a čo presne potrebuje v momente, keď ju prenášame z bezpečia domova do drsného vonkajšieho sveta, dokážeme zázraky. Poďme sa teda spoločne pozrieť na prvú obrovskú chybu, ktorá zmarí vaše snahy hneď na samom začiatku. Predstavte si túto situáciu. Je krásny jarný deň. Slnko príjemne hreje a vy ste plný nadšenia. V ruke držíte krásne zelené sadenice paradajok, ktoré ste s láskou pestovali na parapete celé týždne. Prvá a možno tá najčastejšia chyba, ktorú robí obrovské množstvo záhradkárov, sa týka práve tohto prvého kroku. Je ňou nesprávne načasovanie a úplné ignorovanie skutočnej teploty pôdy. Mnohí ľudia sa riadia výlučne kalendárom. Povedia si, že už prešli ľadoví muži a tak musia ísť rastliny okamžite do zeme. Alebo sa pozrú na teplomer za oknom, vidia 20 stupňov a myslia si, že je ten správny čas. Tu sa však skrýva obrovský háčik, ktorý môže vašu úrodu zničiť hneď na samom začiatku. Vzduch sa totiž na jar zohreje veľmi rýchlo. Ale pôda? Pôda funguje ako obrovská chladnička. Trvá jej oveľa dlhšie, kým naakumuluje teplo zo slnečných lúčov. Na povrchu sa môže zdať teplá, ale o pár centimetrov nižšie je stále veľmi chladno. A presne tam, do tej hĺbky, dávate korene. Čo sa teda stane, keď vložíte mladú, citlivú rastlinku do studenej zeme? Zažije doslova obrovský teplotný šok. Je to presne také isté, ako keby vás niekto vytiahol z vyhriatej postele a hodil vás rovno do ľadovej vody v horskom jazere. Vaše telo by sa okamžite stiahlo, lapali by ste po dychu a prestali by ste normálne fungovať. Presne to isté urobí aj vaša paradajka. Jej jemný koreňový systém sa v studenej zemi zablokuje. Rastlina prestane rásť a čo je najhoršie, stratí schopnosť prijímať dôležité živiny z okolia. Veľmi častým a viditeľným príznakom tohto šoku je, že listy a stonky sadenice začnú naberať fialový nádych. Toto fialové sfarbenie nie je znakom toho, že by rastlina bola nejaká špeciálna odroda. Je to jasný signál, že rastlina nedokáže z chladnej pôdy prijať fosfor. Je to volanie o pomoc.
Medzi staršími pestovateľmi koluje mýtus, že chlad paradajky zocelí a urobí ich odolnejšími. Pravda je však taká, že ich to iba neuveriteľne oslabí a pribrzdí ich vývoj na dlhé týždne. Ako sa teda tejto prvej osudovej chybe vyhnúť? Riešenie je veľmi jednoduché a vôbec vás nebude stáť veľa námahy. Zabudnite na chvíľu na to, čo ukazuje kalendár. Kúpte si obyčajný pôdny teplomer, ktorý zoženiete v každom záhradníctve. Teplota pôdy v hĺbke asi 10 až 15 cm by mala byť stabilne aspoň 15 stupňov Celzia. A to nie len cez deň, ale aj skoro ráno. Ak je pôda stále studená, jednoducho počkajte. Tie 3 alebo 4 dni navyše, ktoré sadenice strávia v kvetináči na chránenom mieste, im vôbec neublížia. Naopak, zachránia im život. Ak žijete v chladnejšej oblasti a chcete proces zohrievania pôdy urýchliť, môžete záhon na niekoľko dní pred výsadbou prikryť čiernou fóliou. Čierna farba pritiahne slnečné lúče a pôda sa pod ňou zohreje oveľa rýchlejšie. Trpezlivosť sa pri sadení paradajok naozaj vypláca. Ak ich zasadíte do teplej zeme, okamžite začnú rásť a tvoriť nové korene bez akéhokoľvek stresu. Presuňme sa teraz k druhej veľmi rozšírenej chybe. Týka sa samotnej techniky sadenia do zeme. Predstavte si, že sadíte bežný stromček alebo nejaký kvet. Pri nich platí zlaté pravidlo, že ich musíte zasadiť presne do takej istej hĺbky, v akej rástli v pôvodnom kvetináči. Ak by ste ich utopili hlbšie, ich kmeň by mohol začať hniť. A presne toto pravidlo mnohí ľudia automaticky aplikujú aj na paradajky. To je ale obrovská chyba, kvôli ktorej prichádzate o silné a zdravé rastliny. Paradajky sú totiž úplne iné ako väčšina rastlín vo vašej záhrade. Majú jednu úžasnú a jedinečnú schopnosť. Pozrite sa niekedy zblízka na stonku vašej priesady. Vidíte na nej tie malé, jemné chlpky? Tieto chlpky nie sú len na okrasu. Sú to v skutočnosti čakajúce zárodky nových koreňov. Odborne sa im hovorí adventívne korene. Sú pripravené začať rásť hneď v tom momente, ako sa dostanú do priameho kontaktu s vlhkou pôdou a tmou. Znamená to, že ak paradajku zasadíte plitko, tak ako bežný kvet, doslova zahadzujete jej najväčší potenciál na prežitie. Ako teda vyzerá správny postup? Paradajky by ste mali sadiť naozaj hlboko. Oveľa hlbšie, ako si možno myslíte. Vezmite svoju sadenicu a nebojte sa z jej spodnej časti opatrne odtrhnúť prvé 2 alebo dokonca 3 páry spodných listov. Potom celú túto holú časť stonky zakopte pod zem. Zahrabte ju tak, aby nad povrchom zostala trčať len horná tretina alebo polovica rastliny s najzdravšími listami. Ak máte priesady, ktoré sa na parapete príliš vytiahli do výšky a sú tenké, nemusíte kopať obrovskú hlbokú jamu do stredu zeme. Využite tzv. Metódu priekopy. Vykopte v zemi pličí, ale dlhý kanálik. Rastlinu do neho uložte pekne na ležato, zasypte ju zeminou a len jej vrchnú časť jemne ohnite smerom nahor k slnku. Z celej tej dlhej zakopanej stonky pod zemou začnú okamžite vyrastať hrubé a silné korene. Možno sa teraz pýtate, prečo je tento obrovský koreňový systém vlastne taký dôležitý? Odpoveď je jednoduchá. Predstavte si horúce letné mesiace. Slnko páli, teploty stúpajú vysoko nad 30 stupňov a pôda na povrchu rýchlo vysychá. Rastlina, ktorú ste zasadili plitko, má korene len v tých vrchných 10 cm. Táto vrstva vyschne ako prvá. Vaša paradajka začne trpieť obrovským smedom, jej kvety opadnú a plody prestanú rásť. Na druhej strane, paradajka zasadená hlboko do zeme funguje ako špongia napojená na hlbokú studňu. Jej korene siahajú hlboko do chladnejšej a vlhkejšej zeme, kam letné teplo len tak ľahko neprenikne. Dokáže si tam nájsť vodu a dôležité minerály aj v obdobiach najväčšieho sucha. Hlboké sadenie vám teda nezabezpečí len to, že rastlinu nevyvráti prvý silnejší vietor. V prvom rade z nej urobí odolného bojovníka,
ktorý prežije aj tie najnáročnejšie letné dni bez neustáleho a zúfalého polievania. Plynule prechádzame k tretej fatálnej chybe, ktorá je často neviditeľná, ale o to viac nebezpečná. Je ňou ignorovanie striedania plodín. Veľa ľudí nájde vo svojej záhrade jedno slnečné miesto, postaví tam opory a sádza tam paradajky každý jeden rok znova a znova. Zdá sa to logické. Miesto je pekné, slnko tam svieti, tak prečo to meniť? Tu ale narážame na obrovský problém, ktorý sa skrýva priamo pod povrchom. Pôda totiž nie je len obyčajná mŕtva hlina. Je to živý ekosystém. Keď pestujete na tom istom mieste rovnaký druh rastliny niekoľko rokov po sebe, vytvárate ideálne prostredie pre katastrofu. V pôde sa postupne začnú hromadiť spóry rôznych hubových ochorení a škodcovia, ktorí milujú presne túto konkrétnu plodinu. Títo neviditeľní nepriatelia tam dokážu bez problémov prezimovať. Na jar sa prebudia a doslova už čakajú na to, kedy im naservírujete ich obľúbenú pochúťku v podobe vašich nových sadeníc. Okrem hromadenia chorôb sa deje ešte jedna veľmi zásadná vec. Dochádza k takzvanému vyčerpaniu pôdy. Predstavte si, že by ste z chladničky každý deň vyberali len mlieko a syry, ale nikdy by ste ich nedoplnili. Počase by vám jednoducho došli. Paradajky sú z hľadiska živín nesmierne žravé rastliny. Na tvorbu veľkých a šťavnatých plodov spotrebujú obrovské množstvo draslíka a najmä vápnika. Ak ich posadíte na to isté miesto po tretíkrát, táto pôda už vápnik jednoducho neobsahuje. Paradajka ho nenájde a výsledok uvidíte veľmi rýchlo. Spodné časti vašich krásnych zelených paradajok začnú hnednúť, černieť a hniť ešte priamo na kríku. Je to známa choroba, ktorej sa hovorí hniloba špičiek plodov. Mnohí si myslia, že je to nejaká pleseň a začnú striekať chémiu. Ale v skutočnosti je to len čistý prejav toho, že rastlina hladuje a chýba jej vápnik, ktorý predchádzajúce generácie z toho istého miesta už dávno zjedli. Ako z tohto začarovaného kruhu von? Jediným spoľahlivým riešením je dodržiavať prísne striedanie plodín. Ideálne pravidlo je, že paradajky by sa nemali vrátiť na to isté miesto skôr ako po 3, alebo ešte lepšie 4 rokoch. A pozor, toto platí aj pre ich príbuzných z rovnakej rodiny. To znamená, že tam, kde ste mali paradajky, by ste na ďalší rok nemali sadiť ani papriku, ani zemiaky a dokonca ani baklažán. Zdieľajú totiž rovnaké choroby aj rovnakých škodcov. Namiesto nich na dané miesto zasaďte napríklad koreňovú zeleninu, fazuľu alebo hrach, ktorý pôdu opäť prirodzene obohatí o dusík. Skvelým trikom je tiež využívať sprievodné pestovanie. Zasaďte k vašim novým paradajkám vždy voňavú bazalku alebo aksamietnice. Tieto aromatické rastliny pôsobia v záhrade ako prirodzený štít. Svojou silnou vôňou dokážu zmiasť hmyz a udržať mnohých škodcov v bezpečnej vzdialenosti od vašej budúcej úrody. Štvrtá veľmi častá chyba sa týka priamo momentu výsadby a toho, čo vložíte do jamy spolu s rastlinou. Všetci chceme pre naše priesady to najlepšie. Chceme, aby rýchlo rástli a boli silné. A tak siahame po hnojivách. Často počujem radu, aby sa do výsadbovej jamy hodila poriadna lopata čerstvého hnoja alebo hŕsť silného priemyselného hnojiva. Toto je ale obrovský krok vedľa. Vytvoríte tým tzv. Dusíkovú pascu. Dusík je dôležitý pre rast listov. Ak ho dáte mladej rastline príliš veľa naraz, úplne sa zblázni. Začne produkovať obrovské, tmavozelené listy a hrubé stonky. Vytvorí nádherný zelený prales, na ktorý budete možno prvý mesiac hrdí. Ale potom príde vytriezvenie. Táto prehnaná dávka dusíka povie rastline, že má rásť, ale zabudne jej povedať, že sa má aj množiť. Výsledkom je obrovský krík, na ktorom sa neobjaví takmer žiadny kvet. A kde nie sú kvety, tam nie sú a nebudú žiadne plody. Dusíková pasca nie je jediným problémom pri nesprávnom hnojení do jamy. Ešte nebezpečnejšie je, keď sa čerstvý hnoj
alebo silné chemické granule dostanú do priameho kontaktu s jemnými, mladými korienkami paradajky. Tieto korienky sú tenké a veľmi citlivé. Keď sa dotknú koncentrovaného hnojiva, doslova ich to spáli. Je to chemická popálenina, ktorá zničí schopnosť koreňa prijímať vodu. Rastlina začne okamžite vednúť, jej listy ovisnú a vy si budete myslieť, že má málo vody. Začnete ju zúfalo polievať, čím situáciu ešte viac zhoršíte a popálené korene začnú v mokrej zemi hniť. Je to častý mýtus, že čím viac potravy rastline hneď na začiatku dáme, tým lepšie. Opak je pravdou. Mladá sadenica po presadení potrebuje v prvom rade čas na adaptáciu a zakorenenie, nie šok z prekrmenia. Aký je teda ten správny recept na dokonalú výsadbovú jamu? Namiesto agresívnej chémie zvoľte jemný a prirodzený prístup. Vyhlbte jamu a na jej dno dajte za 2 hrste naozaj kvalitného a dobre vyzretého kompostu. Kompost uvoľňuje živiny pomaly a postupne, takže korene nikdy nespáli. Ako sme si už spomínali, paradajky milujú vápnik. Preto je vynikajúcim trikom pridať do jamy hrst jemne podrvených vaječných škrupín. Tieto škrupiny sa budú v pôde rozkladať mesiace a poskytnú rastline presne tú ochranu proti hnilobe špičiek, ktorú v lete bude potrebovať. Pre podporu tvorby kvetov môžete pridať aj malú lyžičku drevného popola, ktorý je bohatý na draslík. Všetko to na dne jamy jemne premiešajte s hrinou, aby to bola rovnomerná zmes. Až potom vložte rastlinu. Takto vytvoríte pre paradajku doslova 5-hviezdičkové prostredie, ktoré ju bude vyživovať postupne, presne vtedy, keď to bude naozaj potrebovať. Posuňme sa k chybe číslo 5, ktorou je nesprávny spon výsadby, alebo inak povedané, obyčajná záhradkárska chamtivosť. Všetci máme obmedzený priestor, ale chceme vypestovať čo najviac. A tak sa snažíme do jedného malého záhona natlačiť 20 či 30 sadeníc pekne tesne vedľa seba. Keď sú rastlinky malé, vyzerá to nevinne a miesta sa zdá byť dosť. Ale o pár týždňov neskôr sa tento malý kúsok zeme zmení na nepreniknuteľnú zelenú džungľu. Prečo je to taký veľký problém? Paradajky k svojmu zdraviu nevyhnutne potrebujú 2 veci. Množstvo slnečného svetla a neustále prúdenie vzduchu. Keď sú natlačené jedna na druhú, ich listy sa navzájom prekrývajú. Konkurujú si o slnko. Spodné časti rastlín zostávajú v trvalom tieni, prebytočná vlhkosť sa tam drží od rána do večera a nemá ako uschnúť. Práve tento vlhký a nevetraný prales je absolútnym rajom pre plesne a hubové ochorenia. Stačí jedno vlhké letné ráno, pár kvapiek rosy, ktoré neuschnú, a pohroma je na svete. Pleseň zemiaková sa v takomto hustom poraste šíri rýchlosťou blesku. Z jednej rastliny na druhú preskočí doslova za jediný deň a zničí celú vašu úrodu, skôr než stihnú plody vôbec dozrieť. Navyše, husto vysadené rastliny si navzájom kradnú vodu a živiny z pôdy. Bojujú medzi sebou o prežitie. Správny prístup je dodržiavať dostatočné rozostupy. Medzi jednotlivými kolíkovými paradajkami by mal byť priestor minimálne 60 až 80 cm. Riadky od seba by mali byť vzdialené aspoň 1 meter. Na prvý pohľad sa to môže zdať ako zbytočné mrhanie miestom. Ale verte mi, že z 5 rastlín, ktoré majú dostatok vzduchu a slnka, pozbierate nakoniec oveľa viac krásnych a zdravých paradajok ako z 15 rastlín, ktoré sa dusia v jednej kope a zožerie ich pleseň. 6. fatálna chyba sa deje ešte predtým, ako vôbec zoberiete do ruky rýľ. Ide o úplné vynechanie procesu, ktorému sa hovorí otužovanie priesad. Predstavte si život vašej sadenice na okennom parapete. Je to doslova život v bavlnke. V byte má stabilnú teplotu 22 stupňov, nefúka tam na ňu žiadny vietor, neprší na ňu a čo je najdôležitejšie, okenné sklo filtruje škodlivé ultrafialové žiarenie zo slnka. Táto rastlinka si myslí, že svet je dokonalé a bezpečné miesto. A potom ju jedného dňa zoberiete a posadíte ju rovno do stredu záhrady. Pre rastlinu je to nepredstaviteľný šok.
Je to syndróm rozmaznanej priesady. Mnohí ľudia si myslia, že ak rastlinu mali celý čas na tom najslnečnejšom južnom okne, je predsa na slnko zvyknutá a nič sa jej nemôže stať. To je však nebezpečný mýtus. Priame vonkajšie slnko má neporovnateľne väčšiu silu ako to, ktoré prejde cez sklo. Ak neotužovanú sadenicu necháte celý deň na priamom jarnom slnku, do večera sa stane niečo strašné. Jej krásne zelené listy doslova zhoria. Všimnete si na nich biele, priesvitné a papierové fľaky. To je spálenie od slnka. Tieto poškodené časti listov už nikdy neozelenejú. Odumrú a rastlina stratí obrovskú časť svojej energie, ktorú bude musieť vynaložiť na záchranu života, namiesto toho, aby rástla. Ďalším šokom je obyčajný vietor. Stonka rastliny zbytu je slabá, pretože nikdy nemusela odolávať náporom vzduchu. Keď zafúka jarný vietor, túto jemnú stonku môže ľahko zlomiť, alebo jej listy ošľahá tak, že úplne zvednú a ovisnú ako handry. Ako teda priesady správne otužiť a pripraviť ich na drsný vonkajší svet? Chce to čas a postupnosť. Celý tento proces by mal trvať minimálne 7 až 10 dní pred samotnou výsadbou. Prvý deň vyneste sadenice von, ale dajte ich do úplného tieňa, napríklad pod strom, a to len na 1 alebo 2 hodiny. Potom ich vráťte späť dnu. Na druhý deň im doprajte o hodinu viac a presuňte ich do polotieňa. Postupne, deň po dni, predĺžujte ich pobyt vonku a pomaly ich vystavujte rannému a podvečernému slnku. Priamemu obedňajšiemu slnku ich vystavte až úplne na konci tohto procesu. Vynikajúcim trikom, ktorý môžete použiť ešte doma v byte, je postaviť k priesadám obyčajný ventilátor. Pustite ho na najslabší stupeň tak, aby jemne hýbal lístkami. Tento umelý vietor donúti rastlinu, aby začala zosilňovať svoju stonku a pripravila sa na skutočný vietor vonku. Dostávame sa k 7., poslednej, ale rovnako zničujúcej chybe. Je ňou nesprávny spôsob polievania bezprostredne po zasadení a v prvých týždňoch rastu. Mnohí záhradkári majú tendenciu vziať hadicu alebo krhlu a s dobrým úmyslom pokropiť celú záhradu zhora nadol. Polievajú často, možno aj každý deň, ale vždy pridajú len trošku vody. Pokropia listy, ovlažia vrchnú vrstvu zeme a idú preč. Toto je ten najhorší možný spôsob, ako sa starať o paradajky. V prvom rade, paradajky absolútne nenávidia mokré listy. Keď na ich listy opakovane strieka voda, vytvárate dokonalé podmienky na okamžitý štart plesňových ochorení. Mýtus, že rastliny potrebujú cítiť dážď na svojich listoch, pri paradajkách neplatí. Oni vodu na svojom tele vyslovene neznášajú a každá kvapka na liste je pozvánkou pre chorobu. Druhým obrovským problémom tohto častého, ale povrchového polievania je vývoj koreňového systému. Ak rastline dávate vodu len do vrchných 2 či 3 cm pôdy každý deň, prečo by sa mala namáhať a ťahať svoje korene hlbšie? Zostane lenivo rásť tesne pod povrchom, pretože tam má vodu naservírovanú priamo pod nosom. Vytvoríte tak rastlinu s veľmi plytkými koreňmi. A potom jedného dňa udrie pravé letné teplo. Vy možno na víkend odcestujete a zabudnete ten váš malý denný prídel vody dodať. Vrchná vrstva pôdy bleskovo vyschne, popraská na slnku a vaša rastlina, ktorá nemá korene v hĺbke, do 2 dní doslova skolabuje a vyschne. Všetka tá námaha pri sadení vyjde na zmar len kvôli zlému návyku pri zalievaní. Správna stratégia polievania si vyžaduje úplne iný prístup. Keď už paradajky polievate, robte to vždy výlučne priamo ku koreňom, tesne na pôdu a dávajte veľký pozor, aby ste neofrkali listy. Namiesto každodenného slabého kropenia polievajte radšej iba raz alebo 2-krát za týždeň, ale poriadne. Vylejte ku každej rastline aj 10 litrov vody naraz. Voda sa musí dostať hlboko do zeme. Týmto donútite rastlinu, aby natiahla svoje korene hlboko za vlahou a stala sa silnou a samostatnou. Najlepším priateľom správneho polievania je jednoznačne mulčovanie.
Hneď ako paradajky zasadíte, pokryte zem okolo nich hrubou vrstvou suchej slamy alebo pokosenej trávy. Tento mulč funguje ako dokonalá pokrievka. Zabráni rýchlemu odparovaniu vody, udrží v pôde stabilnú vlhkosť a navyše zabráni tomu, aby pri silnom daždi prskalo bahno zo zeme priamo na spodné listy rastliny. Takto ochránite svoje paradajky pred smedom aj pred chorobami naraz. A sme na konci. Toto bolo 7 fatálnych chýb pri výsadbe, ktoré vás každý rok nenápadne oberali o radosť z bohatej úrody. Videli ste, že za mnohými problémami nestojí zlé počasie alebo nedostatok chémie, ale jednoducho to, že sme nevedomky bránili rastlinám využiť ich prirodzený potenciál. Ak sa odteraz vyhnete sadeniu do studenej zeme, spomeniete si na dôležitosť hlbokého zakorenenia a prestanete rastliny dusiť tesne vedľa seba v dusíkovej pasci, zaručujem vám, že tohtoročná sezóna bude prelomová. Predstavte si tie hrubé, zdravé stonky a obrovské strapce červených, voňavých paradajok, ktoré si už v lete s hrdosťou odtrhnete. Stojí to za ten malý kúsok extra pozornosti na začiatku však? Ďakujem vám za váš čas a pozornosť. Ak vám toto video otvorilo oči a naučili ste sa niečo nové, nezabudnite nám zanechať like a kliknite na odberateľské tlačidlo, aby sme mohli rásť spoločne s vašou záhradou. A teraz ma veľmi zaujíma vaša skúsenosť. Ktorú z týchto chýb ste v minulosti robili najčastejšie vy? Napíšte mi to dolu do komentárov, rád si prečítam vaše záhradkárske príbehy.